Vítame vás na Ogia Šváby! Vítam vás po veľmi dlhej dobe u Discord Vín. Dajte sem určite like, ak sa video bude páčiť, komentár, ak vás niečo pobaví, alebo máte niečo na srdiečku. A samozrejme odber pre ďalšie videá. Pripojte sa určite na Discord link, máte dole v popise videa, alebo... Nie v popise videa. Pripojte sa na Discord, máte link dole v popise videa, no a my bez nejakého ďalšieho zdržovania poďme hneď na to. Jack vylieva si do četu srdiečko. Marky, ktorý do toho zaspošle nejakú random pesničku. Nikto nic, proste máš niečo v ruke, teraz to je bum! Gif s Mikýřem a zase od koho? Od Markyho, od koho iného? Ja. Lidi, kam zmizeli všechny Discord memes? Zbytek serveru. Preč? Rozdrtené na atomy. Na server prišiel nejaký týpek, volal sa Gino a toto sa úplne stalo. Proste Daren, moderátor, vykopne Gina, pretože robí bordel. Gino sa medzi tým vráti naspäť. Jo, ešte keď tu bol ten Gino, tak Daren písal príkaz na mute, ale napísalo špatne, napísal najprv čas a potom meno a má to byť naopak. Čiže ten mute sa automaticky nepotvrdil. Medzi tým mari.exe stop working. Ogi a admin team, toxickí ľudia, eat! Jo, inak určite nezabudnite prísť na Discord a hlasovať v sekcii oznámenia o najlepší Discord meme, pretože ten, kto bude mať najviac hodnotení, dostane nasledujúce video premium na mojom Discord serveri. Neviem, ako to stalo, ale nejakým spôsobom vznikla u mňa na serveri nová orientácia, a to je orientácia na radiátory. A preto je náš server LGBTR. R stands for radiátory. Perfect couple! Radiátory, boilery, ja čo milujem oboje? Áno, opäť podobné mečko, ako tu už bolo. Marky, komerácie Ogia Šváby, gift s Mikýřem. Ogia Šváby, family friendly server. Enron a debata o sex dungeonoch. Pre tých, čo nevedia, tak som pozerala seriál WandaVision. A hoci ten seriál už skončil pred asi 2 alebo 3 týždňami, ak nie aj viac. Áno, toto video som točila naozaj dávno. Tak som stále na ňom strašne závislá. Pozerám stále rôzne memečka, všetko možné, no ale keď to vychádzalo, tak som bola vždy po každej epizóde paralizovaná ešte na sledujúci deň a nebola som schopná absolútne nič robiť. A preto vzniklo memečko: Hi, how's my commission going? A tam sedím samozrejme ja a no, nijak to negoinguje, pretože pozerám WandaVision, sorry bro. Och, bože, to je strašne hrozný Photoshop, to ja vyzerám, to je úplne otrasné, vyzerám strašne ugly, fuj, fuj. Commissions open, commission pass, a je to super. Enron začne roleplayovať, nikto nic. Enron začal roleplayovať sám za sebou, když mu nikto neodpovídá. Když Fluffy ucíti sušenky, cítim sušenky. No jo, Fluffy a jeho záľuba k sušenkám, to je proste jedna veľká láska. James, keď chcel oklamať opety ohľadne veku, ale doslova mu to nevyšlo, proste... Na nás si nepřijdeš, bro. Nero, když dostala moderátora, doufám, že mi na toto neprerazí. King in the castle, king in the castle, have a moc. Bože, tá Ogi tam v tom vačku, to je kjutné. To by bol super merch. Ale taký 5 korunový. Ale bolo by to super, že ak máte takéto tričko, kde máte proste takú tú kapsičku a tam by tak trčala Ogi, to by bolo super. Ale mne sa osobne moc nepáčia takéto štýly merchu, že máte iba takú kapsičku a tam taký maličký... Neviem, je to také... A potom o pár týždňov. No ľudia, mám nový merch, konečne po 300 rokoch mám vyzerať tak, že mám dať takú kapsičku, tam je iba taká kolónka, že Ogi a... No... Pribývaj ty XPčka vôbec. Tam si dá proste ručičku. LOL, pribývaj. Prečo tam je Marky na tom monitore? To je akož nová značka, že jak máte Asus, Lenovo a neviem čo, tak aj proste Marky. Ja som mala na severi prezývku Oger. A z nejakého dôvodu si dali aj ostatný prezývku Oger. Čiže potom toto vyzeralo asi nejako takto. Oger, fake Oger, ďalší fake Oger. Teraz kto je správny Oger? Nikto nič. Ogi a Šváby práve teraz. Ahoj Ogi. Ahoj. Ahoj Ogi. Ahoj Ogi. Jediný pravý Oger alebo Ogi je tá, čo nemá svoju profilovku. Ja by som si nedala svoju profilovku na ikonku okrem 1. apríla. OK, máme tu video a mám z toho strach. Number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down. Get down. 10 kills on the board right now, just wiped out tomato town. To je až creepy. To je normálne až creepy, to je fakt
strašné. Ale je to zároveň dobré, ale je to strašné, ale je to dobré, no. Nikto nič, fluffy. Mňam, dala by som si ale sušenky, mňam. Ifkan, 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 rovnaká situácia ako s ogrami. Množení Ifkanu. G1 fáze, S fáze, G2 fáze. Bože, toto je nejaká biológia na mňa. Kto nepochopí, tak sa obie dve jmenujem Bára. Už zas randomák existuje. Deši. Randomák, pretože som maličky v čitu. Zrazu ten Deši. Ahoj, víte na našem serveru, prečte si pravidla. Vždy, keď niekto príde na server, tak prvé, čo Deši urobí, tak pošle svoju správičku. Ahoj, víte na našem serveru, prečte si pravidla, nie sa tu hezky. Nikto nič, Samara. Kto vyhraje? Známy slovenský fursuiter alebo nejaká lepiaca vec? Vyhrala som ja. Vyhrala som ja. Ogi, pošle môj fanart do hashtag fanart. Ja, you did it. You crazy son of a bitch, you did it. Ogi, balíček. Ogi, balíček. Lepiaca páska, sem, poď. Ogi, kočky, Ogi. Jo, to je realita. To je realita, tak to proste už je. I fear no man, but that thing. It scares me. Bože, ten Ogi emotikon tam, to sa tam tak dokonale hodí a proste dále pása páska, ak tam má ten ksicht, ten poker face, proste úplne, že ja nič, ja muzikant, ja iba tak existujem. Bro, who asked? Lol. Lola Sarin? Lola Sarin, Dindaradin? Ogi a šváby po aplikácii vakcíny Sputnik. OK, musím povedať, že mám trošku problém vybrať top 3 memečka, lebo bolo ich tu dnes naozaj veľa dobrých. Ale uľahčuje mi to to, že niektorí ľudia majú buď moderátora alebo boostera, čiže by im to premium bolo k ničomu. Preto vyberiem ľudí, ktorí nemajú nič a bude im to premium k niečomu dobré. OK, prvé memečko, čo som vybrala, je toto od Vajsa, kde som spievala tú hroznú pesničku, ktorú teraz nedostanem z hlavy, ďakujem. Viem, že je to urobené cez program, ale pobavilo ma to a skrátka sa mi to páči. Ďalej ma pobavilo memečko od Fejra s týmto Deším, jak tam proste príde randomák a Deši po ňom hneď hodí tú správičku svoju. Víte na našem stredu, prečte si pravidlá, mnej sa hezky a tak podobne, to ma dosť pobavilo. Respektíve aj ten formát, jak to je proste nakreslené, ma pobavil, že tam je aj ten Dešiho emotikon a tá rutička a proste, chápete. A tretí finalista je, tak to neviem, jak sa číta, Cory. Wolf 19. S týmto memečkom, kto vyhraje známy slovenský fursuiter alebo nejaká lepiaca vec. Hlasovať na lepšie memečko budete môcť sekcii oznámenia reagovaním na emotikon a u ďalších Discordy si vyhlásime výhercu o Discord Premium. Tak to je všetko, dajte sem určite like, komentár alebo odber, no a uvidíme sa ako ďalšie videa, zatiaľ adios. Ak mi YouTube zakáže komentáre, tak budem naštvaná.